Takže pekný dobrý deň, milí mladí priatelia. Viem, že posledná prednáška nebýva vždy najpopulárnejšia, ale ja si myslím, že by to mohlo byť pre vás zaujímavé ako ukážka toho, čo sa dá spraviť pomocou informatiky. Pokúsim sa odpovedať na otázku, že ako sa snažíme naučiť počítače vidieť a ukázať vám, že kde všade sa to okolo nás už dnes reálne používa a čo je trošku za tým taká tá myšlienka, veda, ktorú treba zvládnuť na to, aby človek s takýmito technológiami mohol pracovať. Mám tu na dva také kľúčové pojmy. Jeden sa volá, že obraz, a druhý sa volá model. Chcel by som, aby ste chvíľu so mnou hádali, čo znamenajú tieto čiary. Čo je to za disciplína, ktorá študuje prechod od obrazu k modelu a naopak disciplína, ktorá študuje prechod od modelu k obrazu. Ak máte nejaký dobrý tip, tak skúste aspoň na jednu z nich. Čo by ste povedali? Je to také hrobové ticho ako na vojne, kde pán podplukovník vždy hovorí, že prihláste sa, lebo určím. Takže neviem, kto by chcel odpovedať. Kolega, skúste vy. Čo by ste povedali, keď zoberiem obraz, niečo s ním spravím a na konci dňa z toho vypadne model? Čo to je za disciplína? Pomocou počítača to samozrejme robíme. Ešte raz. Počítačové modelovanie. Dobre. A toto opačné by potom bolo čo? Skúsme niekoho zase z prvého radu. Skúste vy v červenom. Čo by ste povedali? Keď idem od modelu, teda postavím si model, nejaký umelý objekt a vytvorím si z neho obraz. To zažívate niekoľkokrát, určite ste sa hrali nejakými hrami. Čo by to bolo? Virtualizácia. Tak máme modelovanie a virtualizáciu. Ja by som tam doplnil takéto dve disciplíny a o jednej z nich budem hovoriť. Počítačové videnie je tá oblasť, ktorá na začiatku zoberie kameru, váš fotoaparát, váš smartfón, čokoľvek, nasníma realitu a pokúsi sa urobiť z toho to, aby na konci vedela priradiť ten obraz, ktorý si nasnímala, k nejakému modelu, ktorý nosíme v hlave a ktorý možno budeme raz mať v počítači a povie, aha, veď to je auto, alebo to je toto. Proste rozpozná tú scénu pomocou techník počítačového videnia. Vtedy by sme povedali, že to zariadenie, ten počítač, dokáže vidieť. Keď porozumie tej scéne a priradí si tú reálnu scénu, na ktorú sa pozerá, k niečomu, o čom už vie. Zoberte si prosím autonómne auto, o ktorom tu už budeme hovoriť. Tam to musí zvládnuť v priebehu niekoľkých milisekúnd. Pozerá sa na cestu pred sebou, spracuje, čo tam je, zistí, že prekážka, priradil si ten obraz, na ktorý sa pozerá k reálnemu modelu, ktorý sa volá prekážka, a potom musí zareagovať. To už nerobí počítačové videnie, nejaké riadenie musí zareagovať, že tú prekážku obíde a ide ďalej. Toto, počítačová grafika, je veľmi úzko spojené práve týmito dvoma pojmami. A tu si predstavte napríklad Lara Croft, umelého človeka, ktorý sa pohybuje a snažíme sa, aby sa pohyboval na obrazovke tak ako reálny človek. Počítačová grafika rozmýšľa nad tým, čo mám zobraziť na tej obrazovke, aby ste vy ako používateľ mali pocit, že to, čo vidíte, je reálne. Že povedzme, keď pozriete film Jurský park, tak tam presne fungovali techniky počítačovej grafiky a natočili sme objekty, zvieratá, ktoré už dnes neexistujú, ale ktoré sa tam pohybujú a vyzerajú relatívne reálne. O to sa snaží počítačová grafika. Všetky hry, ktoré sa dnes hráte, sú založené na tomto princípe, na tejto linke. A ja budem zámerne dnes hovoriť o tejto linke, o počítačovom videní a zistíte, že tiež mnohé veci, ktoré už bežne používate, používajú techniky, ktoré sú s tým spojené. Začnem od myšlienky, že počítačové videnie je zložité, že to nie je vôbec jednoduché, a to preto, že ono pracuje s takýmto vstupom. Toto sú nejaké jasové úrovne, ktoré nasníma náš snímač, váš fotoaparát, ktorý má digitálnu mriežku. V tej digitálnej mriežke zachytí svetlo, a výška toho svetla, tu na je to svetlejšie, čiže tie stĺpiky sú vyššie, tu vidím nejaký tmavý priestor, tam tie stĺpiky sú nižšie. Toto je to, s čím pracuje počítač. Vedeli by ste povedať, čo to je? Určite nie, ani ja by som to nevedel, ale je to toto. Táto fotografia nasnímaná nejakým skénerom, snímacím zariadením pre nás, hociakým, aj kamerou, táto fotografia je tu zobrazená v tých stĺpikoch. Čiže počítač dostal k dispozícii stĺpiky a z toho má usúdiť to, že je tam nejaké dievča, že má svetlé vlasy a tak ďalej a tak ďalej.
Počítačové videnie umožňuje nám, teda ľuďom, aby sme rozumeli svetu okolo nás na základe vnímania, teda videnia. A my sa to snažíme počítačom napodobniť, preto hovoríme o počítačovom videní. A platí tu paradox, s ktorým si nevieme poradiť, musíme ho rešpektovať, že to, čo počítače robia, čo my ľudia robíme ťažko, to počítače robia ľahko. A naopak to, čo nám ľuďom ide úplne prirodzene, tak to počítačom ide ťažko. Po slovensky to znamená, že keď mám vynásobiť 1223 x 7878, tak počítač urobí ťuk a má to. Ale keď má vidieť svet okolo seba, tak je to zložité. My vidíme svet okolo seba od prvých dní, keď sa narodíme, začneme vnímať mamu, potom nejaké objekty a postupne sa to všetko nejako do nás dostane. A nevieme povedať, ako je to možné, že vidíme a vieme rozpoznať scénu a určiť na ne nejaké objekty. My to nevieme presne popísať, ale vieme to. A dostať to do počítača je nesmierne zložité. Naopak násobenie veľkých čísel, počítanie integrálov a zložité výpočty, proste to im ide úplne super. Čiže ten paradox je to, čo by som chcel, keby ste si zapamätali. A teraz pôjdeme zase spolu rozmýšľať. Ďalšie zložitosti pri počítačovom videní sú to, že svet okolo nás je trojrozmerný a my si ho do toho foťaku zobrazíme dvojrozmerne. Tam sa to zachytí na tú plochu a odrazí sa tam len výška toho svetla, ktorá tam dopadla. Čiže my z 2D budeme usudzovať o 3D. Hneď ukážem nejaké obrázky a uvidíte, čo z toho vieme usúdiť. Poďme teraz rozmýšľať, koľko svetla dopadne na to konkrétne miesto v tom fotoaparáte, aký veľký bude ten jasový stĺpik, ktorý sa tam zachytí. Od čoho to závisí, koľko svetla? Keď ja zoberiem teraz fotoaparát a namierím ho na vás, takto, koľko svetla sa zobrazí v mojom foťáku, keď vás budem snímať? Keď sa otočím sem, asi to bude iné svetlo, keď sa otočím sem, asi bude iné. Závisí to od nejakých faktorov. Ideme skúsiť ďalej. Prvá rada už bola, druhá rada bola, ideme do tretej rady. Poďme. Čo by to bolo? Od čoho to závisí? Koľko svetla zachytí môj fotoaparát? Nič? No vy ste, teraz ste vy na poradí. Rad číslo 3, to je síce tam, tak vy ste štvorka, takže poďme. Tu je nápad. Výborne, čiže od odrazivosti, to je jeden faktor. Keď svieti svetlo, tak od snehu sa odráža inak, ako sa odráža od tmavej bundy, takže odrazivosť je super. Ďalšie faktory, máme ich 4, takže máme len jeden zatiaľ. Nech sa páči. Nie. To je odrazivosť. To schováme pod materiál. Proste materiál je nejaký a farba iste. Čierna odráža inak ako biela, a to sme už povedali. Odrazivosť. Ďalší faktor. Tak ideme. Skúsme, kolega. To ste vy, v košeli karovanej. Vlnové dĺžky svetla. To neviem, čo to je. Jak sa to odráža. Čo to robí? Nemalo by to byť svetlo? Keď je večer a je tmavá noc, tak sa asi toho svetla do toho fotoaparátu dostane menej, ako keď je bielý deň. Čiže osvetlenie je druhý faktor. Osvetlenie znamená, že aký typ svetla mám. My tu máme teraz dosť mizerné svetlo, lebo máme umelé. Keby tu svietilo slnko, tak tých luxov je tu viac. A to svetlo sa tam dostane vo väčšom množstve. Čo ešte tam bude dôležité? Mám takú poučku, že uhol odrazu rovná sa uhlu dopadu. S čím to súvisí? S čím? Nie je to úplne lom svetla. Uhol odrazu rovná sa uhlu dopadu. Svetlo prichádza a od materiálu sa nejako odráža. Čiže závisí to od toho, ako ten materiál je, aký má tvar ten materiál. Keď to bude takéto zvlnené, tak to svetlo, ktoré tam dopadne, sa odrazí inak, ako keď vám urobím rovnú plochu, ktorá sa volá tabuľa. Čiže geometria toho povrchu je ďalší faktor. A posledný faktor pozná každý amatérsky fotografista, ktorý sa postaví a odfotí starú mamu proti oknu. Čo dostanete? Nádhernú tmavú snímku, na ktorej vidíte siluetu starej mamy. Keď sa otočíte opačne a starú mamu umiestnite doprostred obývačky a vy sa postavíte k oknu, tak tá fotka dopadne celkom dobre a máte spomienku možno na celý život. Čiže pozícia pozorovateľa je štvrtý faktor, ktorý sa premieta do toho, čo vlastne vplýva na tú jednu jedinú hodnotu, ktorú počítač vidí ako výšku jasového stĺpčeka, ktorá sa premietne do toho jedného bodu. Štyri faktory a my z nich máme usudzovať z dvojrozmerného záznamu, ktorom sa premietajú do jedného bodu štyri faktory, máme usudzovať o realite a snažiť sa tú realitu zrekonštruovať. Ako to naozaj vyzerá? Na model
nášho fotoaparátu si zvolíme štrbinovú kameru, kde cez túto jednu jedinú dierku, to sa volá pinhole, cez tú dierku prechádza svetlo. Tento strom sa v tej kamere zobrazí takto. Aj v našom oku sa to tak deje, je to tam prevrátené a my si to nejak tam usporiadame v tej hlavičke, že to vidíme akože v pohode. A ja vám teraz ukážem zjednodušený model, že budeme zobrazovať iba v rovine. Toto šedé je rovina, čiže lúče prechádzajú iba v tejto rovine. Neprechádzajú na všetky strany, neuvidím tam celý ten strom, iba túto jednu čiaru sa mi zobrazí do tejto jednej čiary. Aké tam fungujú vzťahy? Funguje tam perspektívne zobrazenie, ktoré vyzerá takto. Toto je ten strom, to je bod X1, ktorý sa cez ohnisko môjho fotoaparátu zobrazí na obrazovej rovine. Tento bod X1, veľké X1 z reality, prejde lúč svetla cez tento ohnisko, cez toto ohnisko a zobrazí sa ako malé X1 na obrazovej rovine. Takých X1 tam nájdem samozrejme veľa. Prečo nemám X2 alebo Y? No preto, lebo som teraz v jednej rovine. A tu máte teraz vzťahy a vedeli by ste si predstaviť podobné trojuholníky, že tento trojuholník je podobný s týmto trojuholníkom a z nich si viem určiť pomer, že x1 ku minus f, teda x1 ku minus f, teda táto malá odvesna ku väčšej odvesne, sa rovná x1 veľké ku z1, kde z1 je vzdialenosť od ohniska po ten objekt. Keď to premením na to, že akú teda hodnotu dostanem, keď sa na toto pozerám, vidíme, že tu je nelineárny vzťah. A ten nelineárny vzťah má zlé vlastnosti v tom, že keď mám rovnako veľké objekty v realite, tak pri perspektívnom zobrazení sa mi zobrazia na iné miesta. Iné x1 dostanem pre x1 veľké a iné x2 pre toto. Čiže obraz, teda vzor sa rovná, obraz sa nerovná. Prvá vlastnosť perspektívneho zobrazenia. Naopak, mám nerovnako veľké objekty v tej realite a tie sa mi zobrazia na ten istý bod na tom fotoaparáte, na tej obrazovej platni. Toto musím zobrať do úvahy, keď sa budem snažiť z tohto zrekonštruovať realitu. A ja tu mám zámerne teraz snímku, ktorá už je reálna. Mám tu dvojrozmernú platňu, to je váš fotoaparát, to je tento zázrak, do ktorého sa ukladajú tie jednotlivé bodíky a pýtam sa, teda vidím, ešte sa nepýtam, ale pýtať sa budem o chvíľu. Toto je reálny bod, ktorý je 3D, má súradnice X, Y a Z v svetových súradniciach. Lúč svetla prechádza cez ohnisko, tu nás sa to nevolá minus F, ale lambda, nie je podstatné, a zobrazí sa mi na tej obrazovej rovine do bodu X, Y. Potiaľ nám je všetko jasné. A teraz príde otázka. Keď mám k dispozícii tú snímku, lebo to je úloha počítačového videnia, ja mám k dispozícii tento obraz, nech je na ňom čokoľvek, pýtam sa, čo viem povedať na základe tohto bodu XY o vzore, ktorý ho generoval. Čo viem povedať? Pôjdeme do ďalšieho radu. Ešte kolegyne nič nehovorili. Nech sa páči, dámy, skúste. Čo by ste vedeli povedať? Chcete povedať, aký bod z tej reality, ktorá je tu pred tým fotoaparátom, teda určite musí ležať pred ohniskom, niekde tu je, aký bod sa zobrazil na bod XY? Ako to zistím, kde ten bod je? Ja by som to chcel zistiť, lebo chcem vedieť niečo o tej realite na základe tej snímky. Z obrazu cestujem k tomu modelu. Takže čo viem zistiť? Má niekto nejaký nápad? Výborne, vzadu. Kolega nám vlastne hovorí toto. Odtiaľ to pustím priamku, lebo to svetlo musí prechádzať cez tú štrbinu, cez to ohnisko. Čiže ja pustím priamku, ktorá spája bod XY s týmto ohniskom a dostanem toto. Ten vzor leží niekde na tejto priamke. Tá smutná správa je taká, že neviem, kde presne. Čiže s jedným okom viem len povedať, že tadiaľ toto išlo, ale neviem povedať, kde presne ten bod leží. Preto majú ľudia dve oči a máme tu tzv. Stereo zobrazenie, že v ľavom oku mám jednu, toto môže byť ľavé oko, obrazová rovina číslo 1, obrazová rovina číslo 2 a keď ja pustím z každého tú priamku, tú červenú, ktorú ste pred chvíľou videli, to je toto, a potom pustím tú druhú, tak zistím, že na tento bod som sa pozeral a ten sa zobrazil ako x1, y1, x2, y2 v jednom oku, a v druhom oku.
zrozumiteľné. Predpokladám, že nám je to úplne jasné. A teraz, keby som trošku urobil geometriu a nepôjdem do toho nejako detailne, tak by som vám chcel ukázať, že ako sa dá vypočítať, od čoho závisí, kam sa tie body zobrazia. Mám tu nejakú vzdialenosť, kanonické stereo, to je to, že mám tie roviny rovnobežné. Naše oči sú vedľa seba. Nerobím toto. Ja nemám oči tak, že by som jedným okom pozeral tam a druhým tam. Kanonické stereo je, keď sa obidve tie oči pozerajú rovno. Čiže tie optické osy tých jednotlivých obrazových rovín sú rovnobežné. Dobre. Teraz je tu nejaká iný nákres, ktorý vlastne robí to isté. Jedna obrazová rovina, druhá obrazová rovina. Už tu vidíte podobné trojuholníky. A podobne, ako sme pred chvíľou z toho jedného prípadu, z tých podobných trojuholníkov začali hľadať vzťah medzi x1, y1, x2, y2, lambdou, ktorá je teda tou ohniskovou vzdialenosťou, to je toto. Tá je pre obidve oči rovnaká, tá lambda. A ja sa snažím zistiť vzdialenosť, koľko je ten bod V vzdialený od optickej osy, čiže vlastne od môjho fotoaparátu. A ten vzťah, tu nám mám teraz nejaké výpočty, ja ich z časových dôvodov preskočím, lebo vám chcem ešte veľa vecí ukázať, ale ten vzťah vyzerá takto. Z minus lambda, kde lambda bola ohnisková vzdialenosť, ktorá je vnútri fotoaparátu, čiže Z minus lambda je skutočná vzdialenosť odo mňa po ten objekt. Závisí od lambdy, ohniskovej vzdialenosti, tá je pevne daná. Bčko znamená vzdialenosť očí od seba, to je tzv. Baseline, preto sa to volá B, ale to je konštanta. Oči mám vždy na jednom mieste. A potom tá vzdialenosť nepriamo úmerne závisí od rozdielu obrazu toho istého bodu v ľavom a v pravom oku. Keď si predstavíte, že x1 minus x2 je veľká hodnota, tak ten objekt je blízko, pretože keď je to v menovateli, tak vydelím konštantu veľkou hodnotou, dostanem malú hodnotu vzdialenosti. Naopak, keď x1, x2 bude malé číslo, ten rozdiel, keď sa budú blížiť k tej veci k sebe, ten objekt je odo mňa ďaleko. Skúste si prosím takto dať prštek a pozrite sa na neho svojimi očami. Máte pocit, že je blízko, ale to preto, lebo utekajú tie vzory. Všimnite si, že tie optické čiary, ktoré to spájajú, utekajú do jedného, do druhého oka. A jak to začnete vzdialovať, tak tá vzdialenosť toho x1, x2 sa vám približuje v ľavom a v pravom oku a z toho vám vzniká ten dojem hĺbky a vzdialenosti. Na tomto jednoduchom triku, na tomto vzorčeku je postavený 3D televízor. Čo robí 3D televízor? Vie to niekto z vás? Bežný televízor má frekvenciu 60 snímkov za sekundu, aby vás oklamal v tom, že vy máte pocit pohybu. Keby to bol pomalší, tak to budete vidieť trhane. To vám niekedy hry robia, keď máte slabý počítač, tak to trhá. 60 Hz je preto, aby som mal dostatočne rýchlu frekvenciu, lebo vtedy mám pocit plynulého pohybu. 3D televízor má 120 Hz, pretože vám polovičku času posiela obraz do jedného oka a iný obraz posiela do druhého oka. A vo vás, keďže ste na to zvyknutí, vzniká pocit hĺbky. Chcete dočiahnuť ten objekt, máte pocit, že je jeden bližšie, jeden ďaleko a v skutočnosti je to všetko flat. Ten dojem hĺbky je vo vás. To je tento vzorček. Vaše oko je schopné vnímať hĺbku. Ja viem, že prvý rad je odo mňa bližšie ako ten posledný. To dokážem určiť, to dokážete aj vyurčiť. A na tomto triku je založený 3D televízor. To, čo je na tomto stereo videní, to všetko vyzerá ľahúčko, toto je zložité. Nájsť a odpovedať na otázku, ktorý obraz v tomto oku zodpoveda ktorému bodu v tomto oku. To vôbec nemusí byť jednoduché, bo keď sa vrátim sem a ten obraz by bol tu, tak by to vyzeralo potom takto. Bod V by ležal tu. Keby toto x1, x2, y2 sa posunulo sem, prechádzam cez túto optickú os a vzor by bol tu. Čiže je veľmi dôležité, či tomuto x1, y1 zodpovedá tento bod, tento alebo tento. Hovorím, že je zložité to nájsť, preto je stereo videnie ťažké, ale usilujeme sa o neho, pretože bez neho by sme nevideli hĺbku a nevedeli počítačom sprostredkovať to, čo chceme. Môj posledný teoretický slajdík a potom vám chcem ukázať nejaké aplikácie, je o tom, že ako to celé vlastne funguje. To, čo sa ste schopní naučiť, keď sa ponoríte do témy počítačové videnie, tak sa naučíte, ako to vyzerá pri snímaní, kam sa ukladá obraz, ako si ho zapamätávame, aké vzťahy pri tom platia, lebo ja som to všetko urobil veľmi, veľmi jednoducho. Naučíme sa, ako predspracovať ten obraz v tom zmysle, že v ňom sú všelijaké šumové hodnoty, ktoré treba odstrániť, lebo nie sú podstatné pre ten konečný výsledok.
Naučíme sa ten obraz segmentovať, nájsť si v ňom tie kľúčové časti, ktoré budú tvoriť to rozpoznávanie, a to všetko ostatné povieme, že je pozadie, to nás nezaujíma. Čiže segmentácia znamená rozdelenie obrazu na nejaké časti, ešte neviem, čo to sú, ale to sú nejaké časti, ktoré spolu súvisia. Tie časti potom popíšem, rozpoznám, čo tie časti znamenajú, a toto je tá najvyššia úroveň, keď porozumiem, na akú scénu sa pozerám v tom zmysle, že si ju priradím k nejakému modelu, ktorý mám v hlave. Ja mám napríklad v hlave model byt, viem, ako asi vyzerá byt. Má predsieň, má kúpeľku, má toaletu, má nejakú obývačku, má spálňu. Pozve ma kamarát prvýkrát k sebe do bytu, otvorím dvere a nečakám, že tam bude divadelné prepadlisko, ale chodba. To je ten koncept, ktorý nosíme v hlave, ten model. Otvorím a poviem, aha, ty máš veľkú chodbu. Bo som si konkrétnu inštanciu chodby priradil k modelu byt, ktorý poznám z domu, alebo odinakiaľ. Proste viem, ako vyzerá byt. Takto to funguje s mnohými inými objektami, kde si priradím obraz k modelu. Toto všetko tvorí počítačové videnie a toto všetko musíme zvládnuť, aby sme dokázali riešiť praktické úlohy. A ja vám teraz ukážem 15 aplikácií, kde sa toto všetko dá využiť. Prvá aplikácia je skúmanie človeka, to znamená rozpoznanie tváre, pohybu, reči. Toto máte vyznačené niečo, čo používajú slušnejšie smartfóny, už to dnes vedia zvládnuť. Pozeráte sa na skupinu osôb, nájdu tváre, zaostria na tie tváre, lebo to je zrejme to, čo chcete odfotiť, cvak a už je to tam. Keby ste to neurobili, môžete mať rozostrenú snímku, ale tvár má nejaké parametre, nejaké charakteristiky a my sa snažíme tým parametrom porozumieť. Ešte sa nám veľmi nedarí porozumieť reči, to nie je vizuálna záležitosť, ale strašne by sme boli radi, keby sme počítaču nemuseli nič hovoriť klávesnicou, ale by sme mu rovno diktovali. Keby nám rozumel, bolo by to super. Ale ešte tam nie sme, ale blížime sa k tomu. Patrí to do tejto oblasti, skúmanie človeka. Ďalšia veľká oblasť funguje cez drony, lietadlá, satelity, skúmanie vlastne Zeme. Zeme v tom zmysle, že snažíme sa zistiť, čo všetko vieme odhadnúť pomocou snímky konkrétneho napríklad poľa. Už je to pole zrelé? Už máme začať žatvu? Alebo počkáme ešte 2 dní, lebo jeho parametre vizuálne ešte nie sú na to zrelé? Nemôžete byť všade, nemôžete všade to zrno chytiť. Snažíme sa zjednodušiť si to prostredníctvom techniky a rozpoznať teda, ako to vlastne je s tou zrelosťou toho poľa. Môžeme takýmto spôsobom triediť potraviny, automatická linka, po linke idú ryby, nad tým je kamera, veľké ryby doprava, druhé doľava. Taká mechanická ruka to rozdeľuje, veľmi jednoduchá aplikácia, používa počítačové videnie. Kontrola pri balení a podobne, to sú ďalšie príklady. Toto je ďalšia zaujímavá oblasť. Keď pôjdete do bratislavského Volkswagenu, tak tam majú najmodernejšiu linku karosáreň postavenú, ktorej na 1000 zamestnancov pracuje 1000 robotov. Tie roboty okrem iného robia zváranie karosérie a zváranie karosérie je strašne dôležité preto, aby vám mohli dať tú 10-ročnú alebo 7-ročnú alebo koľkoročnú záruku. Voľakedy to nebolo, robil sa zvar ručne, zvárali to ľudia a nevedeli to urobiť tak presne, lebo treba to zvariť úplne na konci, tam, kde ten materiál končí. To sa dá len vtedy, keď ten robot vidí reálny materiál a zvára naozaj ten koniec. Čiže roboty reálne musia vidieť pri tom, čo robia, musia vidieť to, čo robia, vtedy vedia dosiahnuť tú špičkovú kvalitu, ktorá sa vie premietnúť do 7 alebo 10 ročnej záruky. Toto je asi najvzrušujúcejšia oblasť, ktorá bude pre vás, tak povediať, samozrejmosťou, pretože už dnes sa robia autonómne autá a vyriešiť pri autonómnom aute všetko to, čo potrebujeme, a prosím, počiarkujem, v reálnom čase, lebo keby ste to nevyriešili v reálnom čase, tak nezbadáte tú prekážku pred vami a narazíte do nej. Čiže v reálnom čase robíte obrovské množstvo výpočtov, ale už to dneska zvládajú Google, toto je Google Auto, toto je nejaká Audina a robia to všetky veľké automobilky. Cena zatiaľ je toto. Veľký krám, ktorý nosíte v kufri, to by sa asi nikomu nepáčilo, ale vieme, že to postupne sa bude zmenšovať. A bude to raz tak, že sa vy do toho Google auta posadíte, zavriete oči a poviete, zavez ma do školy. A on vás tam zavezie. Bezkonfliktne, dokonca sú hypotézy, že nebudú jazdiť žiadni vodiči, ktorí budú ako ľudskí, pretože budú ohrozovať cestnú premávku.
ohrozovať cestnú premávku. My telefonujeme a všeličo iné robíme a sme omylní. Počítač môže jazdiť na 10 cm od toho auta predtým, lebo jednak si budú dávať správy, ale jednak uvidí, že je problém a proste bude všetko tak, ako má byť. Toto momentálne obrovsky postúpilo. My tu na fakulte sme robili diplomové práce, kde naši študenti rozpoznávali počet vozidiel, postavili sa tuto pri Lafrancone, dole na most, urobili kameru a sledovali počty vozidiel, ktoré prechádzali, rýchlosti, štátne poznávacie značky a podobne. Možno je to jednoduché, ale ďalší koumak vymyslel, viete čo? Keď si kúpite Škodovku, tak Škodovka vám za veľké peniaze predáva systém, ktorý vám stráži jazdu v jazdnom pruhu. To znamená, má tam nejaký senzor a dokáže vám signalizovať zvukovo, že pozor, zaspávaš, najmä večer sa to môže stať, človek akoby vyjde z toho jazdného pruhu, čo je nebezpečné, pre vás, ale aj pre toho, čo ide za vami alebo oproti vám, a chce za to nejakých 17 000 eur. Je to na príplatok, výbava pre toho, kto chce. Študent našej fakulty, smartfón, položíte ho za predné sklo a to isté za tých 17 000 urobí software, ktorý on tu vyvinul a ktorý ponúka a proste predáva, pretože urobil dobrý nápad. Čiže dá sa všeličo urobiť a nemusí to stať také hrozné peniaze. Ďalšia veľká oblasť je robotika. Toto je človek, toto je robot. Toto je humanoidný robot, ktorého robia Japonci, je tu nápis, že Honda. A toto robia v Košiciach. Technická univerzita Košice sa hrá s robotickým futbalom. My sa hráme s inými robotmi na fakulte, máme na katedre aplikovanej informatiky veľmi šikovných ľudí, ktorí robia rôzne robotické súťaže a väčšinou majú šancu sa zúčastňovať na tých najvyšších miestach, pretože sa opierajú o algoritmy, že ten robot vidí, kam teda by mal ísť. Nemá takýto pekný charakter ako futbalista alebo toto. Zatiaľ sú to roboty, ktoré vyzerajú skôr ako taká nejaká bednička na pivo, ale chodia, majú kolesa, vedia sa točiť a hlavne vedia vidieť, rozumieť tomu, čo je okolo nich. Toto sledujeme každý večer v televízii, snímky veľkých pohybov mrakových polí a na základe toho predpoveď počasia. Analyzovať toto vyžaduje obrovské počítače, to sa nedá robiť na vašom laptope, pretože tie dáta by ste jednoducho v tom čase nestihli a vysiela sa večer o 7. Čiže musíte si nasnímať, rýchlo spracovať a večer tej rosničke to tam pripraviť, aby vedela povedať, že ako bude zajtra. Ďalšia vec je ďalkový prieskum Zeme. Toto je, prosím, príklad statier. Tam sa stala pred niekoľkými rokmi katastrofa, kde prišiel obrovský vietor, a keďže Európska únia sníma celé svoje územie konštantne 24 hodín denne, tak sa urobil jednoduchý odpočet. Tu sú Tatras napísané. To bol odpočet Tatry pred katastrofou, Tatry po katastrofe. Rozdiel bol taký, že bolo vidno tie časti, kde spadol ten les, to padlo jak zápalky, a podľa rozsahu sa určuje, že či máte nárok na pomoc Európskej únie pri rekultivácii, pri revitalizácii toho lesa, alebo to musí zaplatiť štát zo svojich vlastných peňazí. Táto katastrofa bola taká veľká, tie snímky to jednoznačne dokázali, že mali sme nárok na pomoc Európskej únie, aj sme ju dostali a Tatry sa postupne revitalizujú, lebo to sa nedá urobiť tak, ale práve to snímkovanie zeme tomu pomohlo. Toto je snímkovanie rybárskych lodí, máme výsostné vody Európskej únie, je to povolené ťažiť, alebo teda loviť ryby iba v istom rozsahu, všetko sa kontroluje zhora. Zoberiete dotáciu ako poľnohospodári na obrábanie nejakej zeme, satelit zhora vás vidí a vie presne, či ste obrobili alebo neobrobili. Kriminalistiku Sherlocka Holmesa si viete predstaviť, to je veľká oblasť, kde sa to dá využiť. Proste nasnímate si všeličo možné a snažíte sa to využiť pri rozhodovaní o tom, že kto. Toto je dohľad nad bezpečnosťou verejných priestorov. Vidíte takéto kamery pri bankách a rôznych iných verejných priestoroch. Opäť je to o tom, aby to robilo krik práve vtedy, keď to má. Medicína, ďalšia veľká oblasť, kde sa snažíme nahliadnúť do človeka a vymodelovať z dvojrozmerných snímkov, to sú prosím tieto, toto je akoby rez hlavy, a to spravia tak, že vám položia na tomografickú lavicu, tá prechádza cez tomograf a takto sa z vás robia snímky. Neviete to urobiť kontinuálne, čiže máte diskrétne snímky vedľa seba a z nich urobíte trojrozmerný model hlavy, zistíte, že tu je nádor a presne na to miesto zavedete tú správnu látku, aby ste tomu nádoru ublížili a tomu človeku reálne pomohli. Úprava snímok, odstránenie červených očí a podobne, to sú drobnosti, ale tiež dôležité, najmä v niektorých prípadoch. Rozpoznanie písma rôzneho druhu. Vidíte, že tuto to už zvláda smartfón, rozpoznanie teda
poštového smerového čísla, pomáha tomu, aby sme rýchlo doručovali balíky, aby služby ako DHL vedeli do 24 hodín doručiť, tak robia to, že všetky balíky prídu do Frankfurtu, prebehnú cez takúto linku, kde sa to proste rozstriedi veľmi rýchlo a z Frankfurtu do celého sveta do 24 hodín dostanete váš balík. Keby to robila teta na pošte, ručne a s vlastnými očami, tak to proste nestihne do 24 hodín. Kontrola bankoviek, rôzne EAN kódy, ktoré máme ako čítačku na tovare, QR kódy a podobne, opäť to vyžaduje počítačové videnie, že to niekto nasníma. Raz to možno bude tak, že žiadne EAN kódy nebudú, ale budú iné kódy, ale na to nemáme v tejto chvíli priestor. Moje posledné dve aplikačné oblasti sú spracovanie dokumentov, najmä rozpoznávanie rukou písaného písma je výzva. Nevieme to zvládnuť, každý z nás píše inak, niekto ako kocúr, niekto veľmi úhľadne. Tie ťažšie písma sa ťažšie rozpoznávajú. Existujú sady testovacích sád, tých ručne písaných písiem, aby sa overilo, či to funguje dobre alebo zle. Posledná oblasť je kultúra a šport. Rekonštruujeme kultúrne dedičstvo. Dnes máme digitálne záznamy z rôznych objektov, ako sú obrazy, sochy a podobne. A potom ich môžeme premietať a ukazovať ľuďom, ktorí sa nikdy do toho múzea nevedia dostať. Tuto mám príklad, tieto fotky ukazujú o tom, že prídete do múzea, nasmerujete svoj fotoaparát a keď raz bude tzv. Rozšírená realita, tak na tom foťáku zistíte, že to je Goya, namaľovaný vtedy a má predstavovať to a to a nemusíte si čítať tú malú popisku, ktorá je niekde v rohu, lebo tam je ešte 150 ďalších ľudí, ktorí chcú vidieť ten istý obraz. Čiže tento spôsob, ale on musí zistiť, že toto je ten Goya, ktorého v databáze má nasnímaného takto pekne a vy sa na ňo pozeráte z boku. Tie geometrické vzťahy, ktoré tam vznikajú, aby som z tohto vedel usúdiť, že to je toto, to nie je také triviálne. Pre nás ľudí áno, pre počítač nie. Pre chlapcov anotácia zápasu, keď sa hovorí o tom, že koľko Messi nabehal počas zápasu, tak to preto, že sa na ten zápas dnes pozerá kamera, ktorá každého hráča trekuje počas toho zápasu a presne povie, že koľko ktorý čo urobil, lebo to už nie je také zložité. Toto sú, prosím, aplikačné oblasti, možno by sme ich vedeli vymyslieť viac, ja som sa vám snažil ukázať, že je množstvo praktických príkladov, kde toto môžete použiť a je obrovský záujem firiem, ktoré sa v tejto oblasti pohybujú, aby získali šikovných ľudí, ktorí by to mohli spolu s nimi robiť. Lebo to dnes ľudia chcú, uľahčujú si tým život, ľahšie sa im potom funguje, čiže môj záverečný slajdík hovorí, myslíte, že sa dá naučiť počítače vidieť? My na fakulte si myslíme, že áno, a pokiaľ budete mať záujem sa o tom niečo viacej dozvedieť, či oblasti počítačového videnia, alebo oblasti počítačovej grafiky, na aplikovanej informatike sa to študuje ako jedno zameranie, čiže my budeme veľmi radi, keď sa s vami stretneme. Ďakujem veľmi pekne.